Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 13 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď a mám takých 25 minút. Frgál je koláč. Hokejový brankár má betóny. 63. Mike Heilmuth. Mineralógia. Leden. Sú to mesiace. Tennessee. Kremienok chocholúšok. Chocholúšik. Pňová chalúbka. Tri, štyri, osem, o jedna, o jedno, o štyri, o deväť, o šestnásť, o 25, to bude 58. Rieka Bečova vzniká pri Valskom Meziríči. Valské Meziríči, prvý americký prezident. Hemingway. Russell Crowe, Gladiator. Vatikán. Televízia, dal by som taký 51 alebo 53. 53. Dal by som Spartu. Nie. Slávia vznikla najskôr. Slávia. Kozorožec Capricornus. 2000 Sydney. Bell. Krát 8 je 32. Šanca získať život späť. 28. 7 krát 3. Ale tam sú nejaké veľké čísla. 28 plus 14. 38, 42. Také nič tu ani nie je. No, čo tie čísla majú? Osemnásť plus jedenásť je 29. 50. Tieto štyri mi dávajú 50. 18. 19, 29, 30, 50. Nie. 46. 46. Keď to dám 46, čo sa stane? Prečo 46, neviem. Takže už len 3 životy. Mechanický pomaranč, Kubrick. Multipolodník Londýn. 1 na 7, 64 štítam a druhá mocnina. 4 na druhú je 16. Sarajevský atentát. Jan Hus 1415. V Kanade nie je. Filadelfia.
Kineski rat Spielberg. Minus 64. Florida. Grinch Kerry. Oksigenna fotosinteza. Takže mali by byť takéto ozubené kolieska. Sniežka. Toto je niečo s jarom, nie? Duben, kvieten. Červen, červenec, pen. Žien. Záži, žien, listopad, žien. Jeseň. Zelený listopad na jeseň. Infantily. Detský hlúpy. Detský. Kambodža. Phnom Penh. Kalomost. 1357. FFL viek. Jirásek. Je ochranný list, kvartet, dve husle, viola, violončelo. Teraz manželka IV. Bola matkou kráľa Václava IV. Anna Svidnická. Anna Svidnická. Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné. 9, 12. Deliteľné tromby sú tu všetko štvorka není. Lenže také nie je. Teraz musím 17 vyzerá byť prvo číslo. Tak 17. Koľko trojuholníkov? Jeden veľký. Je to rovnaké z druhej strany. Potom druhý, tretí veľký. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý veľký. Tí veľký. Už potom veľké nie sú tu. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 11 krát 2 je 22. Potom 23. 24. 24 som napočítal, že také tu ani nie je. Dáme vymeniť otázku. Ktorá z českých riek je najvodnatejšia? Vltava alebo Labe? Labe. Vltava najdlhšia, Labe najvodnatejšia. To už bolo, mineralógia. Štepanov nad Stratkom. Helovín. Najvyššia hora Sniežka.
Lingvistika. Jazyk mi... Burundi. Mali, Malawi, Lesotho. Čekaj, Lesotho. Burundi, Benin, Palau. Lakama, Palau. Štvrlistok, ne patrí tam Bobik. Ne patrí tam Mikeš. Dva životy. Dva životy. Beneš. No už sa tam objavujú životy. O 2, o 4, o 6, o 8. Holandsko, Siri. Maria Terezia. Ona je 16. Koľko je rozdiel medzi obrázkami? Takže farba 1. Nos má rovnaký, dobre. Tabula je rovnaká. Toto je rovnaké, spodok rovnaký, takže zatiaľ 1. Knihy sú rovnaké. Oblečenie 2, nohavice. Kocka 3. Štyri sukňa. Napočítal som 4. Je ich 5. Čo mi ušlo? Sukňa. Tento vyzerá byť rovnaký. Sukňa, nohavice, kocka, to sú 3. Knihy sú rovnaké. 4. A kde je ten 5. rozdiel? No to neviem. Ten 5. rozdiel nevidím. Stoličky sú také, ako majú byť. Na veru. Neviem, kde to je. Tabula je rovnaká. Posledný život. Baseball. Bába, skok do výšky. Normandia, Francúzsko. Tento kruh, štvorka. No. Teraz možno získať 4 životy. Stredná, no. Modrá a žltá. Zelená. Modrá, žltá, zelená. Kantaberské more. Malo by to byť atlantický. Použijem nápovedu. Použijem atlantický pre istotu. Takže pokračujeme. Už nás zastaví asi len čas. Makovník. Makový koláč. Naviac vody je tam, kde je toho najmenej, čiže 6.
Jeden, druhý, tretí. 3 krát 3 je 9. Jedenásť. Idiot Dostojevský. Antonín Dvořák, Nela Hozes. Tábor Juhočeský. Tak, vydeliť a vynásobiť to väčšie. To je 3, 153. Všetko sa dá deliť čím? Siedmimi. Trojuholník, jednotka. Domino 2 plus 1 je 3, čiže C-čko. Štyrikrát. Stehlík by mal byť Bčko. Dobre, iba jedna otázka. Gravitačný zákon Newton. Coloredo. Pan. Takže pasík 1. Oko 2. Tento 3, 4, 5, 6, 7. Grécko. Pravoslavné kresťanstvo. Stalinov pomník. Amundsen. Najlepšia česká hranická. Emilia Magda. Jeden. Druhý. Tretí, štvrtý. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wimbledon. Holandian. 3, 5, 7. Takže bude to štvorec. Už tam tvorci bude trojuholník a poradie je štvorec, zelený štvorec. A poradie sa zachováva. V oranžovom fialove. To je nie C-čko, vyzerá byť také. Šeska. Talianskom Tarn Arno Ada Adige preteká. O 16, 21, 26, 31, 36, 139. Seifert. Španielčina. Medži Smetana. 28. októbra. Magana.
linka 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Malá dáma, kabát. Pilot. Jablko. Mesiac. 16 dní. Pomaranč tuží mesiac. Jablko 16 dní. Jablko 16 dní. Nirvana. Lada. Dobre, šanca získať ten život späť. Chodo. Pireneje. Dobre, máme to späť. Horné Eriské, Huronské. Veľké Solné. Ostkar, ostrosledované vlaky. Vír. Šalamún. Možno, že v tomto F-ko. Kód, čo tam nie je? 725 tam nie je. 725 nie. Ani štvorka, lebo raz je správna, raz nesprávna. 7, 2, 5, 4. Dve čísla. A sú správne. Ale na špatných miestach. 8, 3, 6. Vypadá. Takže buď tieto posledné 3. Nie, semička nemôže byť. Takže 6, 9, 3 to bude. Paul Allen, Bill Gates, Bivoy, Tweety, Twitter, Pluto je také maličké, nie? Neptún, Pluto. Áno. 12. Dobre, dojdem do konca. Prvá česká Aneta Langerová. 85. Alen Prost. Najstaršia univerzita Karlova, pravý úvol od 9. Suverénne mestské štáty, nepatrí tam Berlín. No. 92 by som asi dal. Las Vegas, 50. výročie svadby je zlaté. Zlaté, 50. Chorobný akrofóbia, auto, takto kár, 1602, táto rybička, táto rybička, táto, 1, 2, 2. Sometlo, 7,
Narodni park Šumava. Tajna. Dobre. A koniec som spokojný.